Dobrý deň. Pozdravujem celé Československo. Bývam v Bratislave, volám sa Peťo Kolers, mám 23 rokov v decembri. Prihlásil som sa do tejto súťaže preto, lebo by som určite chcel naspívať alebo proste si dať spoločnú pieseň s Pavlom Haberom. Reklamu na ticho dnes. Pavol Habera, pre mňa on znamená proste všetko. To si úplne ľúbi, úplne zalúbený do neho. Reklamu na ticho. Ten súčasný hit. Mojím snom je akákoľvek hudba. Ja som proste čistý človek a snažím sa tú čistotu udávať do tých skladieb a tých piesní, keď spievam. Takže treba zať kalcium, lebo človek potrebuje pak mať čistý a krásny, zreteľný, čistúčky hlas. Kalcium si dáme. To je zdravé. Týmto hlasom človek zaujme pieseň Môžete ho zohnať len pod rukou. Nádherné, ticho hovor. Ale bereme si klobúčik, som fešák, takže ideme na casting. Poďme si pozrieť pokračovanie veľkého príbehu. Peter vyráža na casting za Paľom, ktorý sa už nemôže dočkať. Ahojte, Palinečko. Čau. Dobrý deň, prajem. Pálko, ja som šťastný, že som prišiel na túto Superstar. Keďže si má narodeniny, tak ti želám veľa zdravia, šťastie 50-ke. A tu máš tie, som si splnil prianie. Paľo, aj my ti želáme veľa ďalších a ďalších takýchto fanúšikov. To je pre teba, to je zase srdiečka. To sa mi pekne môže podpísať. Potom tuto k rodine Kolerovej, doktorke a Deniskovi. Dobre? Idem spievať pekne, dobre? Tak co to bude hodně štěstí, Toto je Eva, toto je Ondrej. Tak... Ja poznám vlastne pane... Soukův se jmenuje, Soukův. Manžel Gabiny Osvádovej. Znám vás. A vás mám z obrazoviek. Jo, tak já jsem myslela, že jsem vůbec, ale to je jedno. No. Trošku som elegantne prišiel a prišiel som preto, aby som proste urobil trošku boom do médií, viete. Boom do médií. Petře, ale proč chceš udělat boom do médií? Ty chceš být jako... Viete čo? Ja pekne krásne vyzývam Pálka Haberu, aby sa mnou naspieval nejakú krásnu spoločnú pieseň. Napríklad Boli sme raz milovaní, alebo Sviet lásku má s Karlom Gottom. Vieš, Pálko, vieš ako? V pohode, vieš. Vieš, čo myslím. Ja ťa mám tak krásne, že mi Palinečko. Začína sa mi motať hlava jemne. Budete zpívat teda? Budeme spievať aj Pavarotyho, aj anglické, aj slovenské. Čo len chcete, viete, ja som proste pre vás. Al son te parpiro. To bolo všetko? Ešte nie, ešte má pripravené. Ale z toho Pavarotyho, to už bolo Viete všetko. čo, áno. Teraz daj tú Slovensku. Vráť sa, vráť, cítim sa v bezpečí, kým pri mne spíš, hviezdy sú Nekúkaj na mňa. malé, we don't need no education. Hey, teacher, leave it like it's no, on the justice, what to break my heart. Som dom, ktorý niekto zbúral, srdce je posledný nájomník, dnes to vie, že život je úraz, s ním sa podkýnam o chodník, no tak požičaj mi kríla. Niektorým, čo skoro prasknú nervy, Evičke Mechúr. OK, kto ho zastaví, ty alebo ja? Môžete mi pekne povedať, že si nepostupili. Ja vám tak poviem, ja som šťastný, že som prišiel. Ty máš nekonečnej tok řečí. Ja som rád, že som vás stretol a to je úplne všetko, čo Takže ty si za náma prišiel hlavne, aby si nás viete čo? Okay, ja som šťastný, že som vás stretol, Pálku, po 2 rokoch. Ja viem, nebolo to dobré, ale nech Pálku povie svoj názor, lebo ja rád vypočujem. Ja by som len povedal, lebo vyvíjaš sa. Áno, snažím sa, Pálko, vieš. V 2009 si mi povedal niečo viac neskúšam, ja som sa hovorím, ja skúšať ďalej, tak viem, čo zmení. Ty si, Peťo, prípad, na ktorom vidno, že pracuješ na sebe. Snažím sa, akože skutočne. Vidno, že pracuješ na sebe, je to horšie ako minule a vedieš to k absolútnej dokonalosti. Takže horšie ako minulé, že je to najhoršie. Ešte sa dá aj horšie a to nám pravdepodobne ukážeš v ďalšom ročníku, jak sa to dá totálne vyšperkovať, aby to už nikto neprežil. Čau. Pálko, čau. Som šťastný a veľa šťastia a láske a v tom, že si bol akože tých 50 rokov. Dožij stovku a prídem. No ak prídeš ešte raz, tak už nedožijem ani 52 do prčí. Pálko, čau. Ešte. Ahoj. Se ještě stihli potkat.